Čo to je najkrajší. Ďakujeme za mačičku. Diváci, čo ja viem? Čo? Nič, potom ti Lášo povie. A za 6 ľudíčok, to som tu nebola ani 5 minút. No. Asi nudím. Oho, môj Bože, ďakujeme za čapicu. A Nikola súžný. Tak dali. A je po slovensky za nepíše. Ale ukáž na to, už to vypni. Hej, že je tu nuda. No tak hovorím, vypni to. Ďakujeme. O, zemiak, preboha. Báša. Dobre. Ďakujeme. A už to, a je to 50 ľudí teraz. Super. Keď poviem, že vypni to, tak sem dojdu. Poď, ideme do Bielšku. Žebe, čip. Berem. Ideme sa premiestniť aj na iné miesto. Lebo tu je to už nuda. Som povedala mojej babke, že babka nebul, za 2 týždne tu zas. A kde išou? Naspäť domov. Akože kam? Do Norska. O, ďakujeme, neviem čo to je. Dáček na Bima. Na Bima? Ďakujeme za ružu. To nebude tým, že behala. Vyhýbaj. Do chuja more. Čo budeme dneska robiť? Ja mám 16%. Takže to aj tak vypnú, keď budeme tak 10. Ďakujeme za zemiak. Aj za duhu. Ďakujeme. Petuhy. Je to celé zemiak. Ďakujeme. Ďakujeme za tieto mašky a za kvetiny. To ísť u toho stačí šponzorovať obličej. Čo? Ďakujeme za zmrzlinu. Ďakujeme.
už vím, čo chcem na narodeniny. Bože, no to som zvedavá. Kde ste chlaz alebo puk. Doneseš mi ten môj? Ja len oné kusy oblečenia kupujem. Skapem. Že kere myslíš, že sa mi budú ľúbiť. Ďakujeme za gifty. Môžeme ich vybrať ja? Čo to tak oné nahlasí? Potom neočujem, čo sa tu deje. Fárna. Aj do auta sa trošku rozumieš. No, nerozumiem, lebo do autoškoly som išla s tým, že ja neviem ani, kde je motor vlastne. Ja som myslela, že motor je dole pod autom. Takže asi tak. A tak sa mi najviac ľúbilo. Si povedala, že Tesla má motor vzadu. Aj to som akože bola s tým, že Tesla má motor v kufri. A máš, že škoda, že Tesla nemá motor, že Baša? Dobre, není som autový typ. Na čo mám odpovedať? Ježišmaria, som slepá, alebo to prehľadám. No, ja ti nerozumiem touto rečou, takže ti neviem ani